Do tohto turnaja som bol donútený ísť. 1, 2, 3, 4! Ale keď som sa dozvedel, že tam ide aj Majo, tak som si povedal, že OK. Píť prosím, mne už došlo. To napísam ty chuj. Ty kokos, ty si gangster. Keď už nič iné, tak aspoň tomuto ryšavému človekovi dokážem, že aj človek, ktorý tu nikdy v živote nezapol, tak je lepší ako on. Komfort. To je najmäkšie. Chápeš, kam ti príde auto? Najmäkšie kejzerka z tých, čo tu je. Proste, Majo, ty ideš k zemi. And so look, so Trošku iný je moment. Tam je moment. Fá, ťažké je to.